Žiarská jednota dôchodcov Slovenska organizovala katarínsku zábavu. Na sviatok svätej Kataríny, ktorá má meniny 25. novembra, sa v minulosti organizovali tanečné zábavy a tento zvyk sa zachoval až do súčasnosti. Naša jednota dôchodcov si pripravila pre našich členov veľmi krásny program katarínsku zábavu. Už tradične to tak máme, spojenú aj s vianočným predajom. Vo foaje Pohronského svetového strediska sme si mohli kúpiť krásne ručne vyrábané ozdoby a drobnôstky. Ak si všimnete, tak výrobky sú krásne, takže aj naše členky si určite odnesú domov nielen pekný zážitok, ale aj darček pre niekoho milého. Troška poviem o tých našich vianočných trhoch. To sú vlastne naše šikovné dievčence zo šikovných rúk, ktorí takto sa vlastne prezentujú svojim dielom. Každý druhý pondelok majú vlastne krúžok šikovných rúk a tieto diela, to sú vlastne ich vlastné osobné. Takže kto ešte rozmýšľa, tak nech sa páči. Od nového roka nás čaká ďalší krásny program, čo sa týka šikovných rúk. Môžu prísť medzi nás nové členky. Takže teda toto predvianočné obdobie prajeme vám mene jednoty veľa zdravia, radosti, šťastia. Nech sa všetci tešíme na to krásne vianočné obdobie. Na zdravie. Príjemné počúvanie a peknú zábavu s hudobnou skupinou Tradicionál J+S zo Žiaru nad Hronom. Čiže nás čaká veselá zábava a do toho Pohronského svetového stredisku, kde sa nachádzame, nám ešte pripraví kultúrny program, ktorý samozrejme, že robí pre mesto, ale keďže nás je až 110, tak si myslím, že väčšinou tu budeme my. Tento deň bude určite úžasný a krásny napriek počasiu. O 16:30 sa začal hudobný program, ktorý pripravilo Pohronské svetové stredisko a mnohí členovia jednoty dôchodcov Slovenska zostali a pozreli si vystúpenie Sebastiana Šika z Novej Bane v rámci cyklu Ľudová klenotnica. Sviatok svätej Kataríny bol vždy bohatý na tradície a zábavu, ktorá spájala prípravu na zimu a Vianoce s veštením. Medzi hlavné zvyky patrili práve katarínske zábavy, kde ženy organizovali tancovačky a muziky a obdarúvali partnerov. Sviatok ukončoval obdobie hodov a zábavy, nakoľko nasledujúce obdobie sa začínal pôst pred Vianocami. Tento rok sa začal 30. novembra, teda v prvú adventnú nedeľu.